Takže čaute u nového videa a dnes ideme hrať Animal Company. Som tu s Mývalom a s Davidom. Jo, čau. Takže kúpime si backpack a tak... Kúpiš mi prosím, nemám peniaze. Prosím, iba 43, kúkaj. OK. Takže dáme si tam... toto si zoberte do ruky. Prosím. Takže zoberieme si toto a ešte baterku a raketku a bombu. Si zoberiem do tašky. Doriti moja baterka! Tak môžeme ísť. Dobre, David, poďme. Čo tu je vlastne? Ja neviem, ja som zabudol. David, kde si? David, hlavne nestup na tú minu. Padám. Spiderman. Wow, hej, všetko, čo uvidíte na zemi, berte. Všetko, čo uvidíte na zemi, berte. Hej, akože, akože proste berte. Všetko, čo uvidíte na zemi, berte. Teraz sa nehybte, Počkaj, ten zombík, ten skrej. Bacha. Hej, to sa úplne perfektne načasovalo. Jak sa to otvára? Berte to do tašky. Takže berme do tašky. Zombie! Všetko, čo uvidíte na zemi, berte, OK? Zombie! Bacha, zombie ide po nás aut. Jo! Vypadni! Ty kúľo, skáče jak bebeka. Stíkam bebek. Yes! Auto to respawnuje. Áno, poďme. To čo je? Tak poďme si poostáť. Ber do tašky. Ja som našiel diamant. Čaute. Poďme. To čo je? Mám trúpak. Ivana, tady máš OK, sme tu. A to čo máš? Našiel som Coca-Colu. To je gnom? A nie. A tu je ďalšia svinia. Oj bože, to čo tu robíš? Stojte, Ja neviem. to vyhral! Gnom! Hej, videli ste Squid Game 1? To je strašne dobré. Že? Ne. Kamu uha. Čo je? Ja neviem. Daj to! Poďme peči! Škoda, že sme nenašli ten dážnik, ten bol strašne dobrý. Tlačítka! Už ja to Aha, diamant je vzácný, berte aj diamant. Ale teraz fakt poďme predať si veci. Aha, diamant. What the fuck, to čo je? Poď. Yes!
OK, takže to je všetko už tohto videa a dajte like a subscribe a to bude tak všetko. Tak čus.